momentálne nie som veriaci, ale musím sa priznať, že v poslednom čase uvažujem o tom, že si nejaké náboženstvo vyberiem. Zatiaľ som sa ešte nerozhodol, aj keď ťahá ma to ku kresťanstvu úprimne. Z viacerých dôvodov majú ten plán večného života, ktorý je dosť lákavý, a takisto sa zdá, že je to veľmi pružné a flexibilné náboženstvo, kde je veľa možností si vybrať, ktoré kúsky budeš nasledovať a ktorými sa nebudeš veľmi trápiť. A je to vlastne takisto iba jediné náboženstvo, o ktorom niečo viem. Napríklad o isláme viem, že sa musíš naučiť byť dosť zlostný na veci okolo seba, a chceš byť židom, dostávaš automatické členstvo v medzinárodnej tajnej organizácii, ktorá kontroluje všetko, čo znie celkom dobre, ale zase treba to vyvážiť nepríjemnosťami spojenými s obriezkou. Takže zatiaľ neviem, ešte som sa nerozhodol. Ak máte náboženstvo, ktoré by ste mi chceli ponúknuť na zváženie, ostaňte v kontakte. Dajte mi cenovú ponuku, pretože pravdepodobne sa rozhodne v najbližších pár týždňoch a bolo by dobre poznať všetky možnosti. Ďakujem. Takže už nejaký čas som na mojej ceste duchovného hľadania sa dostal som dosť návrhov od dobrých ľudí z internetu týkajúcich sa toho, ktoré náboženstvo by som si mal zvoliť. Ale netušil som, že ich je toľko. Je to dosť ohromujúce a pri takomto množstve je v podstate nemožné si vybrať. Tak som sa rozhodol pokračovať vyraďovacou metódou. Tento spôsob je dosť vedecký, myslím. Takže začíname tým, že vyhodíme všetky, o ktorých som nikdy nepočul, a takisto tie, ktoré sa mi nechce skúmať. Takisto eliminujem náboženstva, ktoré majú viac ako jedného boha. Nikdy by som si nebol schopný zapamätať ich mená, čo robia, tak som v tomto beznádejný a bolo by to trápne. Takže tie sú preč. A ďalšie, zbavím sa všetkých náboženstiev, ktoré sa nesnažia aktívne získať nových členov, pretože keď oni nemajú záujem, tak ani ja. A čo mi ostalo prekvapivo je kresťanstvo a islám. Dva najhlasnejšie a zároveň najpopulárnejšie náboženstva sú niečím ako duchovným ekvivalentom Beatles a Rolling Stones v 60. rokoch, iba že s horším zmyslom pre rytmus a menej vzrušujúcimi večierkami, ale musím si z nich vybrať. Takže rozhodol som sa urobiť si zoznam, ktorý mi umožní porovnať pre a proti a pomôže sa rozhodnúť. Dobre, takže prejdime si to. Máme tu prísľub večného života v nebi. V oboch prípadoch áno. Strach z večného zatratenia v pekle, znova, rovnako strašidelné. Iba jeden boh, islám, áno, rozhodne. Kresťanstvo, áno, ale zároveň nie. Máme tu jedného boha, ten však prichádza v troch dizajnoch. Máme žiarlivého otca boha, ktorý má záľubu v ničení a spravodlivosti. Ďalej syn, ktorý je hlavne o odpúšťaní a láske, ale má svoju temnú stránku. A napokon Duch Svätý, ktorý je veľmi tajomný a vyzerá ako holub. Vychádzajúc z rozhovorov s kresťanmi sú však všetci jednou bytosťou, takže aj to si tu môžeme zaškrtnúť. Poďme ďalej. Nenávisť k homosexuálom. Žiadna nezhoda v tomto prípade. Ženy podradené mužom, takisto súhlasia obe náboženstva. Máš povolené jesť slaninu? Veľmi dôležitá otázka. Islám nie. A kresťanstvo takisto striktne nie, ale v skutočnosti môžeš, záleží to na tom, či nasleduješ slova Ježiša alebo Pavla.
A väčšina kresťanov si vyberá druhú možnosť, čo je čudné, pretože by sa dalo očakávať, že slova Ježiša budú pre nich dôležitejšie, ale zjavne tomu tak nie je. A napokon posledná otázka, ktorá znie: máš povolené mnohoženstvo? Islám áno, máš, a kresťanstvo nie, nemáš. Takže pre a proti na oboch stranách naozaj. Predstav, že by som sa mal zdať slaniným a desí, ale zase na druhej strane s islamom by som to konečne možno zažil v trojke, čo by sa mi celkom páčilo. Takže je to stále veľmi ťažké vybrať si. Chvíľu sa zdalo, že už to bude rozhodnuté, keď som zistil, že islam je jediné skutočné a pravé náboženstvo. A už bolo takmer isté, čo si vyberiem, ale potom som zistil to isté o kresťanstve, takže zrejme budem musieť zvoliť praktickejší prístup a pozrel som si to na Google v mapách a zistil som, že najbližšia mešita je vzdialená asi 10 kilometrov, kým kostol máme priamo na rohu, takže myslím, že to rozhodne a budem kresťanom, keď sa k tomu niekedy dostanem. Asi. Dobrý deň, vy ste Graham, správne? Zdravím, a vy ste rabín? Áno, ja som rabín. Ako vám môžem pomôcť? Uvažujem totiž o zmene náboženstva, pretože nie som veľmi spokojný s tým, ktoré mám teraz. A ktoré to je? Katolík, zjavne. Ako to myslíte? Zjavne. No, vedel som, že som kresťan, pretože máme sochy Ježiša po celom kostole, ale nikdy som sa moc nezamýšľal nad názvom až donedávna. A teraz už viac nechcem byť toho súčasťou. Kvôli tomu znásilňovaniu. Aj to, ale ani keksy nie sú nič moc. Myslím, že keď chcú dosiahnuť, aby ľudia sedeli v tom chlade celú hodinu a počúvali tie nudné príbehy, mali by podávať lepšie občerstvenie. Iste. Takže zvažujem možnosť, že by som dal šancu židovstvu a mám pre vás teda niekoľko otázok. Dobre, s radosťou pomôžem, ak bude môcť. Čo máte na mysli? Dobre, takže prvá vec, celá tá záležitosť ohľadom židov a kontrolovaním bank a zotročovaním ľudstva, je to niečo, kde... Hej, počkajte. A toto máte odkiaľ? Každý o tom vie, je to všade na internete, aj nacisti o tom vedia a to sú idioti. No, Graham, nemali by ste veriť všetkému, čo vidíte na internete. O tom som nevedel. Zjednodušuje to život, ak tak robíš. Možno, ale v tomto prípade vás ubezpečujem, že všetky príbehy, ktoré ste počuli, sú len príbehy. Malo by to byť tajné. Nie, nič také... Dobre, tak sa opýtam sa takto. Ak by som sa stal židom, ako veľmi by som bol zainteresovaný v tej veci, o ktorej nesmieme rozprávať, lebo raz som sa pridal do klubu záhradkárov a mítingy boli veľmi tupé. Nie sú žiadne mítingy, lebo nie je žiaden plán. Je to vymyslené, dobre? Dobre, tak to teda nechajme. Ďalšia vec, na ktorú som sa chcel opýtať, bola obriezka. Takže... A mám obavy, že tu sa nedá vyjednávať. Je to dôležitá súčasť našej viery. Niečo, čo každý židovský muž musí podstúpiť. Dobre, ale existuje nejaký dočasný, nie skutočný spôsob, ako to dosiahnuť? Nemyslím. Ale viete, ako ženy, keď niekedy chcú mať náušnice, ale nechcú si dať prepichnúť uši, tak nosia klipsne. Dalo by sa urobiť niečo také v súvislosti s obriezkou? A ako by to akože fungovalo? Lepiaca páska? Nie. Podmienky Božej zmluvy sú veľmi jasné a zahŕňajú obetovanie tejto časti. Nedá sa to obísť. A kontroluje to niekto? Áno. Takže musím ukázať svoj penis svetému mužovi. Áno. Možno len predsa ostanem s katolíkmi.